Ahojte, dnes si ukážeme ďalšiu otázku na EduPage a to je výber správneho obrázka. Začíname vo vašich plánoch a prípravách, klikneme na tlačidlo plus a vyberieme si otázku výber správneho obrázka. Klikneme a vidíme, že vyzerá tvorba tej otázky presne tak isto ako spájanie. Ale keď vytvorím danú úlohu, ukážeme si potom, aký je ten rozdiel. Takže dajme vyber správny obrázok. Tu budeme dávať obrázky. Ja som si pripravila farby. Takže vždy dám obrázok farby a k tomu môžem dať tú farbu buď po slovensky pre menšie deti, alebo po anglicky pre väčšie deti. To už nechám na vás, akú formu zvolíte. Ja môžem dať teraz zase pre tie menšie, takže dám červená. Dáme modrá. Zelená. A mám ešte pripravenú žltú. Teraz uložím zmeny a poďte sa pozrieť, že ako bude tá úloha vyzerať z pohľadu žiaka. Takže vlastne hore je napísaná farba a má vybrať správny obrázok. Takže žltá ťukne na žltú. Presunie sa na dvojku, má napísané červená, ťukne na červenú. Zelená, ťukne na zelenú. Teraz urobím chybu, modrá, dám napríklad túto, tak mi ukáže, že červená, že som označila nesprávne a že správne mala byť vlastne táto farba. Takže takto vyzerá tá otázka z pohľadu žiaka a poďme si teda ešte ukázať a pár takýchto úloh si spoločne pripraviť, aby ste videli. Takže zase začínam pluskom, dávam výber správneho obrázka, výber správny obrázok a dáme si ročné obdobia si môžeme dať. Takže ja mám pripravené už obrázky, aj vy sa môžete predtým, ako pôjdete túto otázku vytvárať, môžete si obrázky na to vhodné stiahnuť do svojho počítača. A ja mám tu obrázok na jar, že mám tu snežienky, dám si jar, zase dám sa na ikonku pridať obrázok. Ďalší v poradí mám jeseň, takže dajme jeseň. Tretí obrázok mám leto a posledný obrázok mám zimu. Teraz si ukážeme, na slovenčinu môžeme napríklad na prvý stupeň začiatočné písmená. Takže vyber správny obrázok podľa začiatočného písmena. No a teraz si vyberám, zase mám pripravené obrázky. Takže vybrala som si jablko, takže dám veľké J. Ďalej mám pripravenú loptu, veľké L. Ďalej mám pripravený obrázok mačky, takže dám veľké M. A ešte som si pripravila obrázok stoličky, takže dám veľké S. A mám vytvorenú takúto úlohu. Taktiež môžete vytvoriť, keď si pamätáte z minulého videa, dám výber správneho obrázka,
dám vyber správny obrázok, tak môžete dať na matematiku geometrické tvary. Takže bude mať kruh, môžem si teraz najprv takto, aby som to zrýchlila. Dám si najprv obrázky. A pozrite sa, môžete zvoliť aj napríklad len 3 obrázky. Túto úlohu dám preč, takže dám to X a sem si popíšem, čo tam mám na tom obrázku. Dám si kruh, obdĺžnik a štvorec. Takže môžem s kľudom možnosti buď pridávať, alebo možnosti odoberať. A teraz si poďme ukázať, ako tieto úlohy vyzerajú z pohľadu žiaka. Takže vyber správny obrázok. Mám napísané obdĺžnik, ťukám na obdĺžnik, prepnem si kruh, posledné štvorec. Vyber správny obrázok podľa začiatočného písmena, takže mám J, tak hľadám ten obrázok, kde tá vec, ktorá je na tom obrázku, sa začína na písmeno J, takže viem, že je to jablko, M, mačka, L, lopta, S, stolička. Tu mám zase vybrať správny obrázok, zima, jar. Zase môžem urobiť chybu, dám jeseň, dám napríklad toto, že je jeseň. A leto, dám tento obrázok. Takže vidím, že červeným sa mi ukáže, že tu som urobila chybu a viem si pozrieť, aká mala byť správna odpoveď. No a toto sme si už ukazovali, takže na dnes je to všetko.